Ahojte, tak nejaké moje vhľady k tomu, čo aktuálne prebieha, čím aktuálne prechádzame. Tak z môjho pohľadu prebieha na planete aktuálne oslobodzovanie. Oslobodzovanie v prvom rade na tej individuálnej, osobnej úrovni. Padajú nám ilúzie, respektíve témy v našom živote, ktoré boli založené na ilúziách. Či už to boli partnerské vzťahy, či už to bolo práca, vzťahy s deťmi, vzťahy s rodičmi, priateľstva, zdravie, vzťah k vlastnému telu. Jednoducho, keď sa pozriete na svoj život a pozriete sa na to, kde to je aktuálne najťažšie, kde sa to aktuálne rúca, tak to je práve téma, ktorá už chce, respektíve vaša duša už chce tam žiť, nazvime to absolútne naplnenie, kde už sa nechce vaša bytosť kriviť, krčiť, kde už príliš dlho, Češi majú na to krásne slovo, príliš dlho stráda, kde je to v nerovnováhe. Väčšinou je to tak, že kde sme viac dávali a menej dostávali, ale samozrejme sú prípady, kde ste viacej brali a menej dávali. Jednoducho všetko nás to vedie do rovnováhy. Rovnováha je asi to najsprávnejšie slovo na vyjadrenie zdravosti daného vzťahu alebo danej témy v našom živote. V podstate skrz minulé životy sme tvorili, tá cesta ega, ktorou sme prechádzali, skrz tú cestu ega sme tvorili obrovskú nerovnováhu, či už v partnerských vzťahoch medzi mužmi a ženami, so svojimi deťmi, ktoré sme manipulovali, vyciciavali, v hojnosti, kde sme boli schopní vyslovene, že zdieraj ľudí, to znamená, že nám bolo jedno, že je to absolútny nepomer, ktorý si my necháme a koľko vlastne tým ľuďom, ktorí pod nami boli, koľko im vlastne odozdáme a či je to vlastne spravodlivé, spravodlivo rozdelené. Takže tá cesta ega je o tom byť prvý, vyhrať, mať pravdu, vlastniť, aby to bolo po mojom, podľa mojich predstav. To sú tie staré kódy, ktoré sme žili v rámci proste všetkých tém nášho života. Sú to kódy, na ktorých sme tú nerovnováhu tvorili. A teraz sa do tej rovnováhy navraciame. To znamená, či už sme v tých daných témach ako tyrani, že my manipulujeme, my neustále vyžadujeme, my neustále tlačíme, tvoríme vlastne z toho ega, teda nemusíme tlačiť len na druhých, ale tlačíme napríklad na seba. Či už v tej práci, alebo v tých vzťahoch. Takže je rozpad, úplný rozpad tých starých kódov, ktoré nám roky fungovali, kde sme to lepili na tom, že sa snažím, ja to urobím, ja si pripútam toho partnera alebo tie deti, alebo ja to proste odzdrem v tej práci, tak jednoducho už to nefunguje. Všetky témy, kde sme to nejakým spôsobom ego manipulovali alebo držali, tak sa hrotia, rozpadávajú. A aby tam nastúpil vlastne ten Boží poriadok, aby sa to zarovnalo a nastavilo a vystavalo na úplne tých nových kódoch tvorenia, čiže on na plnej slobode. Aktuálne by som povedala, že viac ako kedykoľvek predtým platí to pravidlo, že pusti to a keď je to pre teba, tak sa to vráti. A keď to k tebe nepatrí, tak to odíde. Čiže už nemáme silu nič držať na silu a to je veľmi dobre, pretože práve skrz to držanie pracuje s nami to ego a to naše božstvo pracuje úplne iným spôsobom na tej božskej Wi-Fi.
Tá božská Wi-Fi, to je vlastne, ja to volám tú sieť, kde sme prepojení všetci v tom Božom, v tej najčistejšej podobe. My všetci vieme, že máme v sebe tú božskú podstatu, dokonca aj keď sme si zobrali najhoršieho človeka, ktorý robí úplne ešte zlo, tak my vieme, že pod všetkým tým egom, pod všetkým tým jeho bolestiami, zraneniami, zatvrdnutiami je aj v ňom tá božská podstata. Božská podstata je vo všetkom živom, čo nás obklopuje, ako na Zemi, tak vo vesmíre. A o tou božskou Wi-Fi sme všetci prepojení. To znamená, keď sa prepájame, alebo teraz by som to povedala, že všetci konvertujeme z toho ega na to božské, tak práve na tej božej linke je úžasné to, že tam je tá najvyššia perspektíva, tam to je tá rovina tých akoby nekonečných možností, kde sú pre nás nachystané riešenia na naše situácie, možnosti také, ktoré by naša hlava nemala šancu vymyslieť. Častokrát sa práve to ego bojí, bojí sa pustiť partnera, ktorý sa s nami chce rozísť, bojí sa pustiť deti do sveta, bojí sa pustiť tej starej práce, práve to ego nás stále vlastne drží v tých strachoch a manipuluje. A my ho počúvame, sme veľmi manipulovateľní tými našimi strachmi. A pritom v tom Božom, v tých nových nastaveniach je pre nás nachystané niečo, čo pre nás ten Boh vysníval, a to je častokrát ešte krajšie ako to, čo si tá naša myseľ dokázala predstaviť. Takže veľa ľudí to zažilo, ja som to takisto zažila, že keď som pustila kontrolu nad nejakými dôležitými, či už vzťahmi alebo situáciami v mojom živote, a plne som to vložila do toho Božieho, do rúk toho stvoriteľa, tak sa mi otvoril život, otvorili sa mi možnosti, o akých som ani nesnívala. Takže, a potom som si hovorila, chvála Bohu, že ja som na to netlačila a že som to nedržala ešte dlhšie, tak ako v tých svojich predstavách a v tom, ako som to mala ja, že by to malo byť, pretože by som sa ochudobnila o to všetko, čo môžem teraz žiť. Takže toto sa nám teraz deje, a keď sa pozeráte na niečo v svojom živote aktuálne a nepáči sa vám to, je úplne v poriadku, že tej hlave sa to môže nepáčiť, ale čo je dôležité, skúste vojsť do toho ticha a pozrieť sa na to, čo sa vám deje z toho miesta kľudu vo svojom vnútri, a tam pocítite ten obrovský pokoj a tú obrovskú istotu v svojom vnútri, v to, že sa to deje pre vás a nie proti vám. A keď tá hlava vám chce nahovoriť, že ste zlyhali, alebo že to vám robia tí druhí zlé, alebo že prečo sa to stále opakuje. Ale keď my zídeme z hlavy do toho srdca a naozaj navnímame tú situáciu skrz to srdce, nie skrz to srdce plné emócií, ale to srdce skrz tú svoju božskú podstatu, tak my zrazu môžeme vnímať ten pokoj aj v tej najväčšej búrke a môžeme vnímať, že je to proces, ktorý pracuje pre nás, aby sa tam uvoľnilo miesto, aby sa odkrylo to, čo je nefunkčné, to, čo je práve postavené na tých ilúziách, aby sa tam uvoľnilo miesto pre to nové, tak, ako potom naozaj túžite v tej najhlbšej hĺbky svojho srdca. Ono častokrát je to práve v tých partnerských vzťahoch. Tam je za mňa taký najlepší príklad, lebo my si povieme, že wow, koľko sme sa posunuli od svojich rodičov, hej, že môj muž nepije, ani ma nebije a mama rád a je milý a dobrý. A stále mi niečo tam chýba. Chýba mi tam buď vášeň, alebo blízkosť, alebo hlboké zdieľanie. Proste stále cítim, že toto má byť všetko. A to naše ego príde a povie, čo si nevďačná, len vymýšľaš, veď sa pozri na ostatných, ako žijú, pozri sa na svojich rodičov, veď musíš byť spokojná. A takto sme schopní hrať ten ping-pong alebo boxovať medzi tým tou hlavou a srdcom, kdežto to srdce vie, že ono už chce žiť tú absolútnu
A už teraz je zase ťažké nájsť to slovíčko, ktorého by sme sa nechytali. Čiže je to absolútne božské, alebo tú absolútnu pravdivosť, alebo tú plnosť toho vzťahu, kde môžeme cítiť neustálu pulzáciu dvoch živých bytostí, ktoré so sebou zdieľajú to, čo prežívajú, to, čo cítia. Čiže je to dobré, zlé, čiže je to smutok, hnev, akékoľvek emócie, vnímanie. Kde proste môžeme vnímať tú opravdovosť, a tým pádom je ten vzťah úplne živý, lebo sme pred sebou plne odhalení, už nehráme tie roly, nedávame si pred sebou masky, ideme úplne, úplne slobodne do toho vzťahu s tým, že ja som vďačná za každý deň, kedy si ma ty vyberáš, kedy to cítiš, že chceš byť so mnou, ale som vďačná aj za to, keď, za každý deň, keď aj ja chcem teba, pretože sa môže stať, že sa jedno ráno zobudíme a už tak nebudeme cítiť. Alebo niekto z nás to tak nebude cítiť a nebudeme sa tu väzniť jeden druhého. Takže úplne práve tá obrovská sloboda v tom vzťahu, nie sloboda, že teraz si máme meniť partnerov hore dole, ale sloboda v tom, že my toho partnera nevlastníme. My nevlastníme jeho túžby, nevlastníme jeho pocity, jeho myšlienky. My môžeme žiť len plne autenticky seba, a môžeme byť vďační, keď je medzi nami ten magnetizmus. No a práve tá asertivita, to potláčanie, to prispôsobovanie, tie strachy, že keď sa prejavím, alebo naopak, keď zatlačím a poviem, že a dosť, že tu sú moje hranice, že keď sa naplno prejavím, tak od toho druhého prídem, lebo sa zrazu zavrie, keď začnem do neho rýpať, keď prejavím, že vidím, že je za 50 stenami a neviem sa s ním prepojiť, lebo sa uzavrel a už to dlho trvá to uzavretie, ja sa z toho vzťahu cítim sama alebo sám a ja mám strach to povedať naplno, lebo mám strach, že sa mi ešte viac uzavrie alebo že proste mám strach z opustenia. Takže práve tá pravdivosť, tá otvorenosť v tých pocitoch, nech sú akékoľvek, tak udržujú vlastne ten vzťah zdravý, ten vzťah živý a môžeme sa vždy nanovo a nanovo prenastavovať a konfrontovať s tým, kto ako to má, pretože my keď neotvárame tie témy a každý si to len v tej hlavičke svojej prehádzuje sprava doľava, tak my nemôžeme pretvárať tú našu realitu. A v tom rodinnom živote, keď sú tam ešte aj deti, v tých vzťahoch, to je za mňa, to je to najväčšie majstrovstvo v našich životoch aktuálne žiť naplno tie naše vzťahy, pretože my to poznáme z detstva, že sa tam roky ťahali nejaké deštrukčné vzorce, nevypovedané veci, hej. Ale teraz my môžeme sa ráno zobudiť s niečím, že tam je nejaké napätie a o hodinu na to už môžeme mať to najúžasnejšie milovanie, pretože sme dokázali otvoriť to, čo tam bolo. Alebo už na to nie sme sami, môžeme to proste pomenovať a dovoliť, nech sa to deje. Nie riešiť to, ale práve tým zdieľaním, tým otvorením dovoliť, aby to prešlo, aby to odoznelo a opäť sme sa tam mohli prepojiť. Už skončila doba ek a hádania sa a doťahovania sa. Už je v tých partnerských vzťahoch, už je to o hlbokom zdieľaní, o vzájomnej podpore, o držaní si vzájomného priestoru, ale zároveň o nastavovaní si osobných hraníc. O tom, že v prvom rade, aby ten vzťah fungoval, tak tam musíme byť vlastne každý sám za seba, pretože ako náhle sa ja začnem prispôsobovať, alebo začnem za toho druhého žiť, začnem mu predžúvať, začnem riešiť jeho život namiesto toho, aby som riešila svoj, tak okamžite ten druhý sa vypína. Na čo by to on mal riešiť, keď to za neho niekto spraví? Alebo naopak sa cíti pod tlakom a neustále má potrebu vlastne ujsť z toho vzťahu. Takže vráťme sa pekne v tom vzťahu každý do toho svojho a neustále vnímajme, že sme v tom partnerskom vzťahu tie individuality, že sme tam každý sám za seba a práve z toho bodu my môžeme neustále interreagovať s tým našim partnerom a to je ten elektrický náboj, to je to vzrušenie, to je tá vášeň. No a presne tak to je teraz aj v práci, vo vzťahoch s deťmi je čas začať žiť plne seba, prestať sa rozdávať, alebo naopak prestať manipulovať a dotovať sa cudzou energiou. Nádherne, nádherne si môžete všetci pozrieť svoj život
a zistiť, kde ste boli v ilúzii, kde ste vytvárali nerovnováhu jedným alebo druhým spôsobom podľa toho, že kde sa to hrotí. S ktorým dieťaťom máte tam napätie. Lebo tam, kde je to napätie, tak práve tam to bolo zle nastavené a vlastne tie duše už chcú tam nastaviť tú rovnováhu. Takisto so šéfom v práci je čas sa pozrieť na to, ako sa v tej práci cítim a niekedy možno len stačí za tým šéfom a prenastaviť nejaké nastavenia a zrazu sa mi úplne v tej práci všetko zmení a zrazu tam chodím s oveľa väčšou radosťou. Alebo zistím, že tam už nie je cesta, kde rásť, že už tam nie sú tie možnosti, ako to prenastaviť, aby mi tam vôbec bolo dobre a tým pádom sa obzerať po nejakej novej práci, otvoriť sa novým možnostiam a pomenovať si hlavne, aká pre mňa je tá práca snov, kde budem chodiť rád, kde ma to bude naplňať, kde ma to bude baviť. Alebo možno zistím, že popri tej práci si chcem tvoriť niečo svoje pod svojím menom, že chcem konečne prejaviť do sveta tú svoju esenciu, ako ja to vidím, mojimi očami, mojimi postojmi, mojimi, čo sú tie moje hodnoty. To je to na nás, ľuďoch, zaujímavé, že môžeme stať takto v rade vedľa seba a každý budeme úplne iný jedinečný. Každý môžeme hovoriť o láske a každý to povieme inými slovami. Pretože máme iné skúsenosti, máme iné tie veci, čo nás fascinujú, čo nás zrušujú, čo nás priťahujú. Takže o tom to je dnešná doba, dovoliť si rozpoznať tú svoju esenciu, pomenovať si, ako to chcem ja, ako to mám ja a začať tu prejavovať do sveta a na tom začať stavať naše vzťahy, naše poslanie, vzťah k telu, vzťah k peniazom. Peniaze sú nádherný nástroj tvorenia, to len energia, ktorá je stiahnutá do hmoty. Peniaze sú vlastne v hmote vaša energia a váš čas. Si uvedome, hej, že reklamovali sme v AAčku auto a oni nám ho nevyreklamovali. A predtým by som si povedala, peniaze, peniaze, čo sú to peniaze? Nič. Skutočné hodnoty sú v láske a vo vzťahoch. Áno. A koľko hodín som ja musela robiť na tie peniaze, aby som si to auto mohla kúpiť? Koľko hodín som musela byť vtedy od detí? Koľko hodín som potom napríklad prišla unavená, už som nevládala na, ako keby tú energiu. Nemala som tú energiu do iných vecí, ktorých som chcela dať. Takže zrazu mi došlo, som dostala veľkú lekciu od zdroja, od svojho božstva, aby som pochopila, že ja som si vlastne, skrz to, že som si nevážila peniaze, nevážila svoju vlastnú energiu a svoj vlastný čas. A to AAčko mi udelilo úžasnú lekciu, aby som si uvedomila, áno, tie peniaze sú hodiny mojho času, mojej práce a mojej energie. A ja odteraz, alebo od tejto skúsenosti si peniaze vážim a pozerám na nich ako na zhmotnenú moju energiu, kde ja volím jednak už tú zmotnenú energiu, do čoho vložím. Či to bude nejaký relax s rodinou, dovolenka, alebo to bude podpora nejakých iných ľudí, kde si doprajem ich službu. Alebo si to dám do masáže, kde naspäť získam energiu. Alebo že akým spôsobom ja naložím s tou svojou energiou, ktorú mám aktuálne zmotnenú v peniazoch. A zároveň je úžasné prinášať svoje služby a zobrať za to odmenu v tých peniazoch, pretože vidíme z toho, že si tí druhí vážia tú našu prácu a my zase môžeme tú energiu posunúť. Nemusíme sa o to starať, že ty chceš prísť ku mne na terapiu a ty šieš sukne a dokeľu ja už mám 5 sukien, ja nechcem sukňu, teraz hej, výmeny obchod alebo čo? To je obrovská záťaž, takže peniaze sú nádherný nástroj na výmenu energie, aby sme sa my mohli bez tlaku slobodne rozhodnúť, a do čoho a kam tú svoju energiu opäť vložíme. Takže za mňa prechádzame obrovským oslobodzovaním a kdekoľvek to cítime nepríjemne, tak vedzme, že sa deje dobre, že sa to má preskladať v tej danej téme. A keď sa cítite nepríjemne v tele, tak takisto treba len poďakovať svojmu teličku za to,
koľko pre nás robí a takisto pozrieť, kde sme tú nerovnováhu spôsobili s našim telom, pretože naozaj už to nie je ako dakedy, že o, naše babky robili na poli a zemiaky okopávali a neviem čo a s volami chodili orať a tak, hej, že jednoducho v dnešnej dobe veľmi veľa pracujeme emocionálne, energeticky, psychologicky a to všetko, čo sa aktuálne prepisuje v nás, vyžaduje obrovský, obrovský kopec energie. Častokrát počas dňa unavený a skrz tie, ako ten počítač, keď má toľko veľa okien potváraných a procesuje, tak niekedy z toho vyhorí. Takže potrebujeme, to telo nás učí, že potrebujeme ísť ešte viac do tej sebalásky, ešte viac do vnímania seba, že si potrebujeme dopriať, ako Češi krásne hovoria, tú péči. A to je tiež o sebaláske, že povedať deťom, že a ja teraz idem spať. A budete sa hrať potichu, lebo mama si potrebuje teraz pospať. Alebo otec príde z roboty a povie, no, som unavený, môžem sa vám venovať, ale pol hodinku si pospím. Takže naozaj tie tela nás vedú k tomu, aby sme boli k sebe jemnejší, aby sme sa naučili viacej vnímať seba. A keď to teličko začneme počúvať, začneme vnímať, tak ono sa zase pozdvihne. Niekedy treba sa aj na to pozrieť, ako dlho sme ho vycuciavali, ako dlho sme ho ždímali, tak sa nám áno môže zdať, že už dlho sa snažíme na tú energiu nabehnúť a že to dlhšie trvá. No ale čím dlhšie ste ho ždímali, tak aj dlhšie trvá, kým ono vlastne zase vám uverí, že už ho ždímať nebudete a naberie naspäť tú silu. Ale zase tá skúsenosť je len a len cenná. Sama som ňou prešla a potom si to telo viacej vážime a už reagujeme rýchlejšie. Už reagujeme na prvý signál, že už to cítim, že už to na mňa ide. A dovolujem si oddych. A nebudem to ešte prepínať týždeň, dva. Ešte si tam šupnem nejaké energetické pozdvihováky a potom po troch týždňoch ma už to zloží úplne káho. Hej, že môžeme už jemnejších signáloch vnímať, keď to ešte neprerastie úplne do nejakej extra choroby. Ale len vnímame, že ideme dole s tou energiou, tak áno, aj to teličko potrebuje napapať tej energie, napríklad spánku, v prírode. A niekedy rodičia viacerých detí len v tom tichu. Takže prajem vám krásne transformačné dni, jarné. Pre mňa len taký vhľad. Jar je jedno z najcennejších období v roku. Všetká energia sa kumuluje. Za chvíľu budú raz rastlinky, už rastú. Kvietky, rodia sa kuriatka, šteniatka, čiže teraz je tá energia a ja som častokrát veľa rokov som robila v školstve a tú svoju najcennejšiu energiu, keď som mala najviac dať, tak som najviac odovzdávala, hej, vždy vysvedčenia, testy v máji, školské výlety a zrazu leto, hej, teraz rýchlo a si káo, hej, z toho. Takže naozaj dovolme si tento čas v roku, áno, keď máme chuť do energie, robme nové projekty, tvorme. Ale dajme si dostatok času na čerpanie. Čerpanie slnečnej energie, na počúvanie vtákov, štebotu vtákov, na pozeranie, ako to všetko rastie v tej prírode, na len čisté bytie, pretože práve keď len čisto sme, keď neustále nedávame výdaj tej energie, ale vedome si, dajme počas tejto jary, otvorme si diáre a veľkým si zakružkujme dni, že tu si nedám nič, tu len čerpem, tu len som a dovolujem si vnímať tú obrovskú silu, ktorá sa aktuálne v tej prírode deje, čo skrz sa ňu, cez ňu rodí. A keďže aj moje telo je súčasťou tej prírody, súčasťou tej zeme, tak si dovolujem tú energiu prijať aj ja pre seba. Ako dar sebalásky, ako dar od božstva, ako dar od tejto zeme, od kozmu, od tohto cyklu. Od tejto časti tohto pozemského cyklu.
ktorého sme obrovskou súčasťou, takže prajem krásne dni. Ahojte.